Ahojte, vítam všetkých priaznivcov CF Moto, no a hlavne priaznivcov OKR Moto, vidíte, OKR, to sme my, už vyše 20 rokov pre vás. Mám dobrú náladu, stojím tu pri takej najlepšej alebo vrcholovej verzii, momentálne zatiaľ novinke 2024 CF Moto MT Explorer v nádhernej čiernej farbe, ktorá sa mi veľmi páči. My máme bielu farbu, tu ste videli a pozerali ste naše video, aj keď som tam koktal hore-dole. Napriek tomu máme vysokú sledovanosť, tak ja dúfam, že teraz sa mi trošku darí lepšie a som v lepšej forme, že to bude aj trošku lepšie. Farba, dizajn, ja si myslím úplne super, doplnky, veľmi pekné, veľmi zaujímavé, nepremekové tašky, Westwind vľavo aj vpravo na motocykli, vzadu klasický hliníkový kufor originál CF Moto aj s opierkou CF Moto. No a spomenul by som obrovský nádherný displej, veľmi dobré jazdné vlastnosti, fantastickú vec. No a hlavne to, že tento motocykel dáva na vás pozor a sleduje tie mŕtvé uhly. No a sleduje, či sa niekto zozadu neblíži ku vám nejakou závratnou a neprimeranou rýchlosťou. No a tento motocykel má 6 elektronických programov. Máme trošku málo najazdené, čiže není až toľko veľa skúseností. Motor je osvedčený KTM-acký. Ja si myslím, že teraz v tej Číne vybrali z toho motora všetko, čo v ňom je. Možná, že aj to, čo v ňom nie je. Čiže 6 programov to nemá ani KTM. No a veľmi zaujímavé, veľmi dobré ovládanie tohto motocykla. Dotykový displej, ktorý reaguje dokonca aj na dotyky, alebo povedal by som, že ešte jednoduchšie je ho ovládať hlasom, ale musíte mať taký komunikátor tuto v prilbe, aby ste s ním mohli komunikovať počas jazdy. No a kvôli bezpečnosti je to trošku obmedzené na tie rýchlosti. Nejazdil som ešte s týmto motocyklom v teréne, ale má také trošku terénnejšie a pre mňa krajšie terénne pneumatiky. Čiže ja si myslím, pre ten rok 2024 sa máme na čo tešiť. Som rád, že ste tu svoli s nami a počujete, že každú chvíľu okolo nás prefrčí nejaký motocykel a nejaký zvuk, lebo sme predsa na motocyklovom zraze, kde skúšame a testujeme tieto nádherné motocykle CF Moto. Som rád, že ste mi venovali pozornosť, som rád, že ste tu boli s nami a poprosím vás, prihláste sa na odber našich videí, nezabudnite OKR Moto, kamenná predajňa OKR Moto, už vyše 20 rokov na trhu, či už oficiálny servis alebo oficiálny predajca sme pre vás, klasická kamenná predajňa, máme najväčšie skúsenosti s takýmito nádhernými motocyklami, čiže určite nás kontaktujte, hľadajte nás, vaše OKR Moto. Ahoj, čau.